Ahojte, tak ja by som vás týmto chcela pozvať na našu novú talk show Príbehy odvahy, v ktorej 2.6., to je pondelok, vyspovedáme Inge Kosibovú so svojím príbehom. A ja som túto talk show chcela robiť hlavne preto, aby sme príbehmi odvážnych žien inšpirovali iné k lepšiemu životu. A o čom Inge bude hovoriť, nám povie ona sama. Dobrý, ja som Inge, alebo ahoj. Pozvanie od Katky do tejto talk show som prijala práve preto, aby som mohla s vami pozdieľať, prečo som sa stratila a ako som sa našla. No a ja dodám, že my u nás v Belongu sme ženy, ktoré si navzájom dodávame odvahu, pomáhame si, zdieľame naše príbehy, takže vás všetky pozývam, či ste naše členky alebo sympatizantky, kamarátky, príďte sa pozrieť medzi nás a vypočujte si príbeh odvážnej Inge a odvážnej Katky, pretože odvaha je kolektívny šport. Vidíme sa 2. júna o 18.